Je tu Catherine Creek, na webe môžete nájsť videá o mne, ktoré neboli vytvorené zrovna s najlepším úmyslom. Sú súčasťou diablovej stratégie, pretože diabol je zrejme veľmi nahnevaný na to, čo sa teraz deje. U mnohých ľudí sa démoni skrývali po dlhý čas. A teraz nielenže sú démoni vyháňaní, ale diabol je odhalovaný. A ľudia k nám prilietajú aj z veľkých diaľok, lebo vedia toto. Och Bože, Ježiš ma môže oslobodiť. Môže ma oslobodiť a už nemusím viac žiť v tom, v čom žijem teraz. Takže diabol je naštvaný, lebo začína byť odhalovaný, pravda vychádza navrch. A tak je úplne zrejmé, že diabol z tohto nejako nie je nadšený. Určite sa nechystá odísť s pozdravom, tak s Bohom. A tak úplne rovnako, ako sme v Biblii mohli vidieť diablové plány na zastavenie Božieho diela cez demonizovanie Božích služobníkov, cez demonizovanie Ježiša, keď farizei hovorili, že Ježiš vyháňa démonov satanovou mocou, čo nie je možné, to povedal Ježiš. A úplne rovnaké princípy diabol používa aj dnes. Ježiš je živý aj dnes, a tak diabol rovnako aj dnes útočí na neho. Len s tým rozdielom, že Ježiš dnes žije v nás. Preto Ježiš povedal, keď vás budú prenasledovať, neprenasledujú vás, ale prenasledujú mňa. Takže na webe nájdete viacero videí, ktoré hovoria o mne a ľudia, ktorí ich robili, v nich neprejavili ani štipku lásky. A teraz jedna poznámka mimo našej témy. Netýka sa to len mňa, ale aj ktoréhokoľvek Božieho služobníka. Keď o takomto človeku vidíte nejaké video, ktoré zjavne nebolo vytvorené s láskou, alebo ani neviete, kto to video vlastne urobil, tak je to často indikáciou toho, že Duch Svätý nebol tým, ktorý inšpiroval vznik tohto videa. A ak je v tom videu zhadzovaný, ponižovaný ten služobník, tak veľmi pravdepodobne toto video bolo inšpirované nepriateľom. A teraz jedno slovo múdrosti, nie len ohľadom mňa, ale ktoréhokoľvek Božieho služobníka. Buďte múdri, aby ste nepriateľovi nejakým spôsobom neotvorili dvere. Lebo nepriateľ sa pokúša prinášať zmetok, pochybnosti, rozdelenie a neustále sa pokúša zastaviť oheň prebudenia. A v dnešnej dobe sú ľudia nadšení pre prebudenie, nadšení z toho, čo Ježiš robí. Sú pripravení bežať naplno. A nepriateľ sa veľmi snaží o to, aby prinajmenšom tento oheň nejakým spôsobom pribrzdil. A tak prichádza so lstivými plánmi, aby uvidel, či náhodou niekto neotvorí dvere a nepočúva to, čo je od nepriateľa. Či nepočúva lži, či nepočúva prekrútenú, skreslenú pravdu. A cieľom tohto všetkého je to, aby ľudia boli napokon zmetení, aby sa potom v rozpakoch stiahli späť. Och, veď som možno podvádzaný. Toto je diablov cieľ. A tak, ak otvárate dvere pre videá, o ktorých môžete vedieť, že boli vytvorené, presnejšie inšpirované nepriateľom, tak je to trocha nebezpečné. Nebezpečné duchovne. Predstavte si to takto. Je tu Ježiš so svojou službou. Učeníci sú veľmi nadšení jeho službou, zažívajú zázraky, nezažívajú nič iné než požehnanie cez Ježišovu službu, pokoj, radosť, ovocie. A teraz si predstavte, že by boli pozvaní na kávu nejakým farizeom, keď dobre vieme, aký bol postoj farizeov voči Ježišovi. Aj keď ten učeník nezažil cez Ježišovu službu nič iné než Boha, len požehnanie. Je zrejme, že pre toho človeka by bolo nebezpečné posedieť si s farizeom, pretože vieme, čo bolo v ich srdci. A tak je jasné, že ten farizej by sa snažil zasiať do srdca semiačko. Vieš čo, myslím si, že si bol podvedený. Veď Ježiš využíva démonickú moc a ukážem ti to teraz aj cez písmo, lebo toto farizej robili. Pozrite, ako Ježiš ide proti písmu, tu a tu a tu. A je to kvôli tomuto a tomuto. Už len takéto posedenie s farizeom by mohlo vyústiť v určitý druh duchovnej vojny. Môžete v nej síce vyhrať, ale aj tak je to nebezpečné. Najlepšie by bolo s tým farizeom sa vôbec ani nestretnúť.
ale namiesto toho počúvnuť rady od ľudí, ktorým dôverujete. Vpúšťajte do seba rady len tých ľudí, ktorým môžete dôverovať. Nepočúvajte rady neznámych ľudí, ktorí vám chcú dávať rady ohľadom niekoho, ohľadom nejakého Božieho hnutia, niekoho služby. Nepočúvajte neznámych ľudí, najmä ak neprichádzajú s láskou. Pretože ak sa niekto so svätým zápalom veľmi snaží o to, aby odhalil niekoho, kto nie je od Boha a on sám je Boží a je dobrý, tak z jeho jednania zistíte, že to vychádza z pravej lásky. Jednoducho sa to nedá prehliadnúť. A teraz sa vrátim k tým videám. Ľudia objavili toto video, ktoré bolo natočené asi pred 5 rokmi v jednej cirkvi v Afrike a rozoberajú to, čo som tam povedala. Tí ľudia vytrhli z kontextu to, čo som tam hovorila, a prekrútili to. Ukázali video so slovami, ktoré som povedala a urobili z toho svoj príbeh, kde si po svojom vyložili to, čo som povedala a prekrútili to. Takže chcela by som teraz hovoriť o tom, čo som povedala, vysvetliť to a objasniť postoj môjho srdca, keď som to hovorila. Oni si to povedali po svojom, ja vám poviem, ako to bolo a čo som mala v srdci, aby v tom nebol žiaden zmetok. Približne pred 5 rokmi som sa poprvýkrát v živote stretla s Božou mocou. Toto zmenilo navždy môj život. Bola som vlažnou kresťankou po celý život. Ježiša som poznala úplne od malička, ale nikdy som sa nestretla s Božou mocou. A tak som nebola zamilovaná do Ježiša. Bola som viac menej náboženská, jednou nohou som bola vo svete, chodila som na žúrky, skúšala som žiť dvojitý život. Dvakrát do týždňa som chodila do cirkvi, mala som rada Boha, ale skúšala som žiť dvojitý život. Chcela som sa podať, nechcela som byť vlažná, chcela som horieť, ale bola som akoby uviaznutá, lebo som sa dovtedy nestretla s Ježišom. Ale keď sa to stalo, zamilovala som sa do Neho. Stal sa pre mňa neodolateľným a povedala som, áno Ježiš, maj môj život. Toto bolo z hĺbky srdca, namiesto toho bežného, budem sa snažiť poddať sa. Takže, poprvýkrát som sa stretla s Božou mocou, takmer pred 6 rokmi, v jeseni to bude 6 rokov. Na vlastné oči som uvidela, ako sú vyháňaní démoni, ako sú ľudia uzdravovaní, zažila som prorockú službu, bola som pokrstená v Duchu Svetom. Už len toto jediné stretnutie sa s Božou mocou mi otvorilo oči na to, aby som uvidela, aký úžasný je Ježiš a ako je hodný môjho podania sa. Tak som sa mu podrobila. Potom, čo som bola pokrstená v Duchu Svetom, mesiac po stretnutí sa s Božou mocou, v januári 2016 som podriadila Bohu úplne všetko a odvtedy pre ňoho horím. A od tohto dňa mojou najväčšou vášňou je to, aby sa aj iní ľudia mohli stretnúť s Božou mocou. Bola som celý život kresťankou a túžila som potom, aby som sa mu poddala, aby som horela, aby som mala viac Ježiša. Toto trvalo až dovtedy, keď som mala 24 rokov. Vtedy som sa stretla s tou Božou mocou. Mám tak veľa kresťanských členov rodiny a priateľov, o ktorých som na 100% vedela, že ani oni sa nestretli s Božou mocou. A vedela som, že sú na tom tak, ako som ja bola predtým. Takže mojou najväčšou vášňou sa stalo toto. Chcem, aby sa ľudia stretli s Bohom tak, ako sa to stalo mne. Chcem, aby sa stretli s prorockou službou, aby prijali slobodu a uzdravenie, aby videli, kým Ježiš je. Toto sa stalo mojou najväčšou vášňou a modlitbou. Boh odpovedal na moju modlitbu radikálnejšie, než som to myslela. Ja som sa modlila takto. Ježiš, nech ľudia zažívajú to, čo som zažila ja. Nech sa s tebou stretnú. Žiadna takáto modlitba. Použi si mňa so svojou mocou. Takto som sa nikdy nemodlila. Ale 9 mesiacov potom, čo som sa totálne podriadila Ježišovi, keď som mu poddala dokonca aj svoje sny, som navštívila konferenciu v Los Angeles. A na tejto konferencii slúžil jeden prorok. Jeho meno je Jor Davy, pochádza z Tanzánie, z východnej Afriky. Pozorovala som jeho službu a stála som tam v úžase. Lebo dovtedy som už videla, ako boli vyháňaní démoni,
v predchádzajúcich 9 mesiacoch, keď ľudia boli uzdravovaní a bola tam Božia moc. Ale to, čo som videla tu, to bola úplne iná úroveň moci, z ktorej som bola užasnutá. A vedela som, že to je Ježiš. Keď prichádzate s pokorným detským srdcom, uvidíte Ježiša. Písmo hovorí, že ľudia s čistým srdcom uvidia Boha. Takže keď prídete nie v stave skepticizmu a kritiky, ale s čistým detským srdcom, Boh vám môže ukázať, toto som ja, ako pri učeníkoch. Opustili všetko a okamžite nasledovali Ježiša. Uvideli jeden jeho zázrak a on im na to povedal, nasledujte ma. Nevideli jeho poverovacie listiny, ani diplom, nič. A predsa ho nasledovali. Prečo? Lebo mali čisté detské srdce a tak dokázali vidieť a počuť. Toto je Boh. Je to divoké a bláznivé, že opúšťam všetko a nasledujem ho, ale viem, že viem, koho nasledujem. A toto sa stalo aj mne. Vedela som, že to je Ježiš. Bola som jasne usvedčená, toto je pravý Boží prorok. A Boh ma na tento okamih pripravoval. V tom roku som sa naučila, že proroci stále ešte existujú. Aj to, že ešte stále existujú apoštolovia. A Boh ma vyučoval a otváral mi oči, aby som uvidela, že keď prehovorí pravý Boží prorok, tak to vlastne hovorí Boh. Takže, tento prorok, po tom, čo som videla toto úžasné Božie pôsobenie, tak ako som to nikdy nevidela, ten prorok mi prorokoval. Boh ťa povolal, aby si sa stala apoštolom a zasiahla národy. Apoštolom Ježiša Krista. Viem, že mnohí poznáte môj príbeh, takže to tu nebudem rozoberať, len veľmi stručne. Toto som nechcela, chcela som byť speváčkou. Hovorenie na verejnosti bolo mojim najväčším strachom a slabosťou, takže okamžite mi napadlo toto. A čo hudba? Dúfala som, že mi budeš prorokovať o hudbe, ale... Bola som usvedčená, vedela som, že toto hovorí Boh. A potom som si uvedomila, že už predtým boli v mojom živote určité náznaky, ktoré mi Boh povedal, ale mne nedávali zmysel. O tom, že budem slúžiť a chodiť v zázrakoch, ale nerozumela som tomu. Rozmýšľala som takto, čo by toto mohlo znamenať, a v tomto okamihu sa mi všetko toto spätne vynorilo. A bol to pre mňa taký mojžišovský okamih. Viem, že toto mi hovorí Boh. Bolo to podobné, ako keď Boh povedal Mojžišovi, povolávam ťa za proroka, za hovorcu, za milióny ľudí. Budeš mojim hovorcom miliónom ľudí a budeš ich viesť. Mojžiš vedel, že to je Boh, ale odpovedal, čože, veď ja neviem hovoriť. Pre mňa to bol podobný okamih a Boh mi vtedy pripomenul Mojžiša. Lebo mi napadlo, čo? Neviem hovoriť, neviem ako slúžiť ani kázať. Nechcem to, to nie je moja túžba. Čože? Ale Boh mi pripomenul Mojžiša. S istotou som vedela, ale toto je naozaj Boh. Joj. Ale v tom čase bolo moje srdce už tak poddané Bohu, že som chcela len Božiu vôľu. A tak som bola schopná rýchlo poslúchnuť. Hneď som dokázala povedať, no dobre, pane, ako Mária. Mária povedala anielovi po tom, čo jej prorokoval, som Božia služobnica, nech sa mi stane podľa jeho slova. Toto sa stalo aj mne. Vedela som, že to je Boh, som Božia služobnička, nech sa tak stane. Ale ako to bude fungovať? Ježiš je môj pán, ja som služobnička, takže pane, všetkému, čo odo mňa chceš, hovorím áno. A tak som tam prijala svoje povolanie. A potom som chcela navštíviť službu proroka Geora Davieho, ktorý mi prorokoval. Chcela som vedieť viac o ňom, o jeho službe, lebo toto bolo životmeniace proroctvo. Vedela som, že je od Boha, prijala som povolanie, ale chcela som vidieť viac, kým ten človek je a ako slúži, vidieť viac jeho ovocia. Učiť sa a rásť. A tak som odcestovala do východnej Afriky, do Tanzánie, kde vedie cirkev so zopár tisícmi ľudí. Myslím, že každý týždeň ich prichádza asi 5000. Tak som tam išla a bola som úplne úžasnutá zo zázrakov, ktoré som videla na vlastné oči. Dovtedy som nikdy nevidela Boha pôsobiť s takou mocou. Bola som úplne úžasnutá. Bola tam jedna bohoslužba, na ktorú som išla a George Davy tam slúžil oslobodzovaním a hodinu a pol nerobil nič iné, než že vyháňal jedného démona za druhým Ježišovou mocou. Videla som, ako sa démoni v ľuďoch trasú, ako hovoria z tých ľudí o tom, ako sa ich po celý čas snažili týrať.
A videla som aj, ako tí démoni poslúchali, poslúchali a poslúchali a poslúchali a boli vyháňaní jeden po druhom. Od úžasu som nebola schopná povedať ani slovo. To sa mi ešte nikdy nestalo. Nikdy predtým som necítila pred Bohom takú úctu a bázeň, že som ani nedokázala hovoriť, lebo to, čo som tam videla, bolo tak sveté. Moje zjavenie o Bohu tak narástlo. Moje zjavenie o jeho moci, o jeho láske voči ľuďom, ale aj zjavenie o tom, aký zlý je diabol, keď tak veľmi trápi ľudí démonmi. A v protiklade k tomu, aký milujúci je Ježiš, že chce okamžite oslobodzovať ľudí, bez toho, aby museli urobiť čokoľvek. Bol tam na to, aby ich oslobodzoval. Keď ich uvidel v otroctve, tak ich chcel oslobodiť. Moje oči sa otvorili na túto skutočnosť, tak ako nikdy predtým. Nikdy v živote sa mi nestalo, že by som cítila, že od úžasu nedokážem rozprávať. A potom ma pozvali na pódium, aby som sa predstavila. Ahojte, prišla som sem z Los Angeles. Nechcela som to urobiť, lebo som sa cítila, že nie som hodná to robiť. Lebo to bol tak svätý moment. Bola som úžasnutá z Ježiša. Len som ho chcela potichučky obdivovať a stáť tam v úžase. Ten deň ma zmenil navždy. Totálne ma zmenil navždy. Navždy. A spôsobil, že keď teraz hladím nejakému démonovi do očí, tak stojím pevne. Keď sú tí démoni tvrdohlaví, alebo sa snažia zastrašovať, to, čo mi vtedy dáva silu, je to, čo Ježiš vo mne začal robiť v ten deň, čo vtedy do mňa vložil. To mi dáva silu. Lebo viem, že Ježiš chce oslobodzovať ľudí a že ľudia sú naozaj zviazaní. A tak keď zostaneme pevní a budeme na démonov nepríjemní, ak budeme hľadieť temnote do očí a vezmeme vážne to, že sa nesmieme vzdať, potom môže Ježiš prísť a oslobodiť ľudí. A kto budeme robiť, keď budeme jeho nádobami a budeme chodiť v autorite? A ako potom čas plynul, Boh mi začal zjavovať, že tento Boží muž, prorok George Davy, že Boh chce, aby bol mojim mentorom, mojim prikrytím, pretože je veľmi dôležité, aby sme mali duchovné prikrytie, aby sme mali mentora, cez ktorého porastieme a od ktorého sa učíme. A ja som sa naučila tak veľa. Tak veľa som sa od neho naučila a som za to veľmi vďačná. Som veľmi vďačná za tohto mentora v mojom živote. Je jedným z hlavných dôvodov, prečo som dnes tam, kde som. Pretože Boh si ho použil, aby mi pomohol rásť. Aby ma učil, aby ma vyučoval duchovným pravdám. Preto som tú cirkev navštívila viackrát, a vždy som bola úžasnutá z toho, čo tam Boh robí. Neskôr som tam hovorila, vyučovala, aj slúžila. Za každým, keď som tam prišla, tak som tam tak duchovne narastla. Veľmi si ctím tohto Božieho služobníka, vážim si ho. Boh si ho použil, aby ma priviedol k Ježišovi bližšie, než som bola kedykoľvek predtým. Cez neho som sa tak intenzívne stretla s Božou láskou, keďže Boh si používa nádoby. Ten človek je tak podobný Ježišovi, je ním tak premenený, ako som nevidela u nejakého iného človeka, ktorého poznám. A tak som veľmi, veľmi vďačná, že mám v ňom takýto príklad, že mám niekoho, kto mi pomáha učiť sa, rásť, chodiť v Božej moci a prijímať pomazanie. Keďže pomazanie často prichádza cez vloženie od iných ľudí, cez rozličné Božie nádoby. Boh má na to rozličné spôsoby a ja som to dostala cez tohto človeka. Takáto bola situácia, keď bolo natočené to video, ktoré sa objavilo na webe. Počujete na ňom, čo som tam hovorila v cirkvi, pod vplyvom všetkého, čo som tam videla. Vyjadrovala som úctu voči tomu človeku, vyjadrovala som mu úctu pred jeho kongregáciou, cirkvou. Vyjadrovala som mu úctu, hovorila som vtedy z hĺbky svojho srdca, opakujem, bolo to pred 5 rokmi. Hovorila som zo srdca, ako veľmi, veľmi túžim, aby to, čo som videla tam, a videla som to len tam, aby sa toto dialo aj v Amerike. Myslím tým tú Božiu moc, tie zázraky, tie oslobodzovania, tie uzdravenia,
tú radosť. To, ako tam ľudia v cirkvi boli celé hodiny, s takou energiou uctievali Ježiša, akú som nikdy nevidela. Vyskakovali hore-dole. Bolo to úžasné. Takže srdce mi horelo. Pripomínam, že ešte predtým, než som stretla tohto človeka, môjho mentora, ktorý mi prorokoval, tak mojou najväčšou túžbou bolo to, aby sa ľudia stretli s Božou mocou tak, ako sa to stalo mne. A viem, aké zriedkavé bolo takéto niečo. Len si kontrolujem, či sme stále online na Facebooku a YouTube. Stále vysielame. Takže, tak zúfalo som túžila potom, aby takáto Božia moc, ktorú som tam videla, tie zázraky, chcela som, aby toto bolo aj v Amerike. Toto bolo volanie môjho srdca, ktoré horelo. Boh ho do mňa vložil. On vložil do mňa také srdce, ktoré za týmto horelo. A Boh mi tiež zjavil to, že služba proroka je tak dôležitá. To prorocké slovo, ktoré mi bolo dané, si povolaná do apoštolskej služby, o tom som nikdy ani len nesnívala. Boh takto môže hovoriť, áno. V mojom prípade sa Boh rozhodol, že to urobí takto. A mne to úplne zmenilo život. A teraz poznám svoje povolanie, na čo som tu. Pretože tu bol prorok od Boha, ktorého si Boh použil, aby povedal. Toto je to, čo hovorí Boh. A ešte k tomu navyše, dostala som tak veľa prorockého nasmerovania na mojej ceste, takéhoto druhu. Pozor, diabol prichádza odtiaľto. Toto sa deje v duchovnej oblasti. A mne to pomáhalo tak veľmi, aby som v duchovnej oblasti uvidela, čo sa deje a aby som tak mohla mať víťazstvo nad nepriateľom. A tiež nikdy som neobjavila veľkosť Ježišovej lásky tak, ako sa to udialo cez úrad proroka, v mojom prípade cez tohto človeka. Božie srdce, ktoré prichádza cez proroka, to je ako prorocká služba, to je ako by si vás Boh lokalizoval, našiel a vie, cez čo prechádzate. A hovorí cez nádobu. A v takomto okamihu získate zjavenie, aké ste nikdy predtým nemali. Boh naozaj vypočul moje modlitby. Celý čas je so mnou. Boh je so mnou po celý ten čas. Boh ma naozaj miluje. A jeho slovo je pravda. Toto sa stalo mne. Jedno prorocké slovo a takto sa mi otvorili oči. Prešla som od verenia, že Boh je reálny k poznaniu. Že je reálny. Že je so mnou. Že ma tak veľmi miluje a že jeho slovo je pravdou. Takýto druh zjavenia, ktorý mi otvoril oči, nastal, keď som dostala to prorocké slovo. A počas toho, ako bol mojim mentorom, tak počas svojho procesu rastu som prijala mnohé takéto slova. Bolo to pre mňa trvalé požehnanie. Moje zjavenie o Božej láske rastlo stále viac a viac kvôli tejto vzácnej prorockej službe. Takže Boh otvoril moje oči na to, aby som videla, že to, čo hovorí v Efeským 4.11, je pravdou, že to je reálna pravda, platná aj pre dnešok. Toto miesto hovorí, že Boh dal apoštolov, prorokov, evangelistov, učiteľov a pastorov za účelom vzdelávania, budovania, zdokonalovania veriacich, tak, aby sa stali dospelými a pripravenými na konanie dobrých skutkov pre Pána. Inak povedané, tak, aby boli vybudovaní v Božej láske. A tak sú víťazmi, poznajú Božiu lásku, vidia do duchovnej oblasti, čo sa tam deje, ako sa diabol chystá zaútočiť, a tak môžu mať víťazstvo, keďže poznajú Božiu lásku. A tak vedia, ako získať víťazstvo nad diablom v duchovnom boji. Takže teraz môžu byť použití Bohom. Toto je cieľom a účelom petice služobností. Slovo hovorí, že sú to dary pre telo Kristovo. A toto písmo mi tak veľmi ožilo. Takže takto je to, proroci, apoštoli, ale pre mňa v mojej situácii proroci sú darmi, aby som cez nich poznala Ježišovu lásku, tak ako pôsobí cez svoje nádoby, cez prorokov. Sú to dary pre mňa, aby som bola vystrojená. Tak často sa mi stalo, že diabol sa pokúšal zaútočiť v rozličných oblastiach, ale môj mentor mi povedal, toto a toto sa deje v duchovnej oblasti. Diabol je veľmi nahnevaný a ide po tebe, ale Ježiš je s tebou.
Uvedom si, že diabol je klamár a skúša teraz na teba niečo, lebo ho hnevá to, čo robíš. A takéto jednoduché prorocké slova, jednoduchý prorocký vhľad spôsobovali, že som bola silnou, spoznávala som Božiu lásku viac, vedela som, že Boh je so mnou. Takže mala som tak veľkú túžbu, Boh to vložil do mňa, tak veľkú túžbu, aby ľudia prijali prorokov a apoštolov, všetkých 5 služobností, aby ľudia prijali ich službu, tak, aby telo Kristovo malo tieto dary, tak, aby Boh mohol pôsobiť tak, ako chce, aby mohol pôsobiť cez celú peticu. Potrebujeme všetkých 5 a nemôžeme to zmanipulovať. Ak z toho niečo odstránime, tak nám chýba časť Ježiša. Chýba nám časť z Neho. Áno, niečo z Neho budeme mať, ale je v ňom ešte viac a to míňame. Takže, moje srdce horelo, svet potrebuje prijať túto službu úradu proroka, tak ako som to urobila ja, tak, aby ľudia naozaj spoznali Ježiša. Čo sa mňa týka, tento prorok bol jediným skutočným prorokom, ktorého som kedy v živote stretla. A tak, aj keď som vedela, a bolo to pred mnohými rokmi, aj keď som vedela, že vo svete je mnoho iných prorokov, ktorých Boh chce používať a aj si používa. Aj keď som toto vedela, toto bol jediný, ktorého som mohla vidieť na svoje vlastné oči a s ktorým som sa stretla a ktorým som bola požehnaná. Takže som vyslovila také slová, ktoré boli detské, pretože vtedy som bola ešte deckom v Pánovi. Pavol hovorí, keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, rozumel som ako dieťa a myslel som ako dieťa, ale keď som sa stal dospelým, odložil som detské spôsoby. 1. Korinským 13.11. Pripomínam, že to bolo len jeden rok potom, čo som sa poprvýkrát v živote stretla s Božou mocou. Takže aj keď som bola kresťanom celý život, tak som bola dieťaťom v Pánovi. A keď som prišla do tej cirkvi, tak som prejavovala úctu voči tomu človeku. Neglorifikovala som ho. Prejavovala som mu úctu, tak ako Boh povedal, že máme vzdať úctu tomu, kto si ju zaslúži. Takže toto bol ten okamih prejavu úcty. Moje srdce mu chcelo prejaviť úctu. Nejakým spôsobom ho nechcelo oslavovať, glorifikovať. Nikdy som nevzdala slávu žiadnemu človeku. Vždy som vzdávala slávu len Ježišovi. Aj vtedy, keď som bola ešte len dieťa. Ale tam vtedy som prehovorila ako dieťa. Z úst mi vyhrkli neuvážené slová, ktoré nepochádzali z hĺbky môjho srdca. Takže ja som chcela povedať to. Mienila som povedať to, že svet nespozná skutočného Ježiša, ak sa nestretne s reálnou Božou mocou, až kým sa nestretne so skutočným prorokom, aj so všetkou peticou služobností. Svet nespozná plnosť Ježiša. Toto som chcela vyjadriť, ale z úst mi vyšlo toto. A teraz tieto slová pred vami ruším, pretože slová, ktoré som povedala, neodrážajú pravdu, ktorá je teraz vo mne. A boli mnou povedané ako malým dieťaťom v Pánovi. Hovorila som ako malé decko, ktoré je tak entuziastické a nadšené. A tak hovorí otcovi, ty si superhrdina, ty si najlepší otec na svete. Kamarátovi môže povedať, mám najlepšieho otca na svete, lepšieho než je ten tvoj. Ale aj keď toto povie, nemyslí to zle, ani nechce glorifikovať otca. Je to čisté. Takto som to povedala aj ja. Ale keď si to pozriete na tom videu, tak sa to ľuďom javí tak, že oslavujem človeka. Takže teraz tieto slová ruším, pretože chcem, aby ste naozaj vedeli, aký je postoj môjho srdca. Takže toto sú slová, ktoré som povedala. Svet nespozná skutočného Ježiša dovtedy, kým nespozná vás. Toto som povedala George Davimu. Zriekam sa teraz tých slov, ruším ich. Lebo tak, ako som povedala, zo srdca som chcela povedať toto. Nikdy som sa nestretla s Ježišovou láskou tak, ako som to zažila cez vás. Bolo to cez vás, ale nie je to o človeku. Je to Ježiš. A chcela by som, aby svet bol požehnaný tak, ako som bola ja. A viem len to, že som dostala toto požehnanie cez tohto proroka, cez tohto Božieho muža. A toto chcem pre svet. Toto boli slová, ktoré vyhrkli z nadšeneckého malého decka. Neboli určené na to, aby išli do celého sveta, ale k ľuďom v tej cirkvi, o ktorých som najisto vedela, že neglorifikujú toho človeka, aby poznali moje srdce. A tak zo mňa vyhrkli tieto nadšené slová.
A len tak mimochodom, poviem vám aj o ďalších mojich slovách. Ale chcem vám povedať aj to, že keď som takéto niečo vyslovila, tak neskôr so mnou George Davy o tom hovoril a povedal mi, poznám tvoje srdce, poznám ho, ale chcem ťa napraviť, korigovať. Keď rozprávaš na verejnosti, rozmysli si, čo hovoríš, lebo niektorí ľudia to môžu zle pochopiť. Takže hovor tak, aby ľuďom vždy bolo jasné, že oslavuješ len Ježiša. Takže on skorigoval všetky tie slova, ktoré vám tu spomínam a ktoré teraz ruším. Pretože ten človek má srdce od Ježiša a vyvyšuje, glorifikuje Ježiša so všetkým, čo má. Takže toto bolo to, čo som mienila svojimi slovami. Povedala som ešte ďalšie slova. Biblia hovorí, presnejšie Ježiš hovorí svojim učeníkom, potom, čo sa vrátili z misijnej cesty a boli tak nadšení, že vyháňali démonov, tak im Ježiš povedal, dal som vám všetku autoritu kráľovstva. A potom chválil Boha. Chválim ťa, Otče, že si tieto veci zjavil, inak povedané, tieto tajomstvá, tieto kľúče, tým, ktorí sú ako malé deti. A skryl si ich pred tými, ktorí sú pyšní a múdri vo vlastných očiach. Takže Ježiš dáva kľúče Božím nádobám, nám, ktorí sme detskí, len tým, a skrýva tie kľúče pred tými, ktorí sú pyšní a múdri vo vlastných očiach. Takže videla som George Davyho a všetky tie zázraky, aké som nikdy nevidela. Videla som všetky tie oslobodenia a rozmýšľala som, Ježiš mu dal kľúče, takéto niečo som videla len tu. Bola som z toho nadšená, ale nepovedala som niečo takéto. Vidím, že Boh si používa len tohto človeka. Boh si vyvolil len jeho. Nie. Ale videla som také niečo len tam. A tak opäť som niečo vyhrkla značením ako dieťa. Moje srdce prejavovalo úctu. Bola som tak vďačná za neho. A tak som s veľkou vášňou povedala, máte kľúče ku Amerike. Len vy. Ruším teraz tieto slova. Zriekam sa ich. Znova opakujem, mienila som tým len toto. Takéto zázraky a takéto oslobodenia som videla len tu. Takže Ježiš vám dal kľúče, musíte prísť a slúžiť v Amerike. Potrebujeme toto vidieť v Amerike. Toto som mala na srdci, ale zriekam sa tých slov. Ježiš nedal kľúče kráľovstva, kľúče k tomu, aby sa diali zázraky a prejavovala Božia moc len jednému človeku, jemu. Jednoznačne nie. Ježiš to dal všetkým ľuďom, bez ohľadu na postavenie a titul, všetkým ľuďom, ktorí sú podobní deťom a pokorní. Takéto niečo som videla na malom chlapcovi v Miami. Keď kázal a cez internet boli vyhnaní démoni z Daniky v Los Angeles. Takže Ježiš jemu dal kľúče tam. Takže takáto je pravda, to je v mojom srdci. Keďže som bola tak požehnaná službou toho človeka, tak som veľmi, veľmi chcela, aby ho svet mohol spoznať. Ale preto, aby spoznali Ježiša cez neho, aby ľudia dostali také požehnania ako ja. Pretože som vedela len toto. Och, ja som bola požehnaná, môže vás poznať celý svet? Lebo som cítila, a doteraz si to presne pamätám, aj svet potrebuje byť požehnaný. Toto som cítila, opakujem, ako malé decko. Takže, povedala som tieto slova a povedala som my, lebo sme tam boli viacerí. Priletelo so mnou vtedy viacero ľudí a aj tí boli požehnaní touto službou. Aj ich životy boli zmenené Ježišom. Cez službu toho človeka, cez prorockú službu, slova, nasmerovanie, Johnny Toll, vedúce našich chvál, tam v ten deň bola tiež so mnou. Takže ona bola tiež jednou z tých, v mene ktorých som povedala tie slova. Lebo sme si medzi sebou hovorili toto. Ľudia, sme tak požehnaní, sme tak hladní po prebudení v Amerike a tak chceme, aby toto bolo v celom svete. Chceli sme, aby ľudia zažívali takú službu, akú sme zažili my. Takže povedala som za nás všetkých. Chceme, aby vás svet poznal. Chceme, aby ste bol slávny. Ale myslela som to na Ježišovu slávu. Chceme, aby ste bol všade známy. Aby sme neboli jediní, ktorí dostávajú toto požehnanie. Ruším tieto slová, zriekam sa ich. Lebo keď ich počujete sami o sebe, vyzerá to, že nedávam slávu Bohu. Ale to som nemala v srdci. Ruším teraz tieto slová. Chcem, aby Ježiš bol známy. Chcem, aby si Boh pozdvihol kohokoľvek, koho si vyberie. Mladého, starého, muža, ženu, kohokoľvek.
Potrebujeme Božiu armádu a chcem, aby Boh pozdvihol, aby urobil dobre známym a slávnym ktoréhokoľvek Božieho človeka, ktorého si vyvolí, aby cez neho mohla pôsobiť Božia moc a aby sa tak dostala do tohto sveta na jeho slávu. Na jeho slávu. Chcem, aby bol pozdvihnutý ktokoľvek, koho si Boh vyvolí, aby Boh mal tak platformu pre svoju slávu. Aby ho tak poznalo viacej ľudí a aby ho viac ľudí prijalo. A potom som ešte povedala takéto slová. Boli by sme nič bez vás. Zoberme si praktický život. Takéto niečo ste možno povedali viacerým ľuďom. Mame, otcovi, ak ste to povedali svojmu pastorovi, tak ste tým mienili to, že bez toho, čo Ježiš urobil pre vás, cez neho by ste boli ničím. Presne tak to bolo aj u mňa. Nemyslela som to tak, že by on ako človek pre mňa všetko urobil, pomohol mi a požehnal ma. Išlo o to, že Ježiš si použil jeho. A ja som to vnímala tak, Boh si ma povolal a vďaka Bohu, že je tu Boží prorok, ktorý mi to povedal. Vďaka Bohu, že aj keď prechádzal prenasledovaniami, bol poslušný a silný a v poslušnosti mi povedal prorocké slovo o mojom povolaní. Bola som z toho úžasnutá a chcela som si ho uctiť. Vďaka za vašu poslušnosť, pretože vy ste poslušní Bohu, tak som ja mohla poznať svoje povolanie v živote, ktoré má pre mňa Boh. Ak by som nenaplnila svoje povolanie, tak som ako nič. Lebo všetci sme povolaní k tomu, aby sme uskutočnili to, k čomu nás Boh stvoril. To som mala v srdci. Nemyslela som to tak, že by som bola ničím bez tohto človeka, samotného, bez Ježiša. Takže ruším tieto slova, bez vás by sme boli ničím. A ďalej som povedala, všetká radosť, ktorú máme a všetká premena, ktorá sa stala, je len kvôli vám. A znovu je to to isté. Boli sme rozžiarení radosťou cez Ježiša, ale ten sa prejavil cez tú službu. Videli sme zázraky, takže som mu prejavovala úctu mysliaci. Máme toľko radosti kvôli tomu, že Ježiš pôsobí cez vás, ale povedala som to takto. A keď to neprináša slávu Bohu, keď to ľudia počujú, tak to ruším. Ruším tieto slová. Takže všetky tieto slová, ktoré ste počuli na tom videu, všetky ruším. Moje srdce chce vždy vzdávať slávu len Bohu a aj vtedy, keď som bola ešte len dieťa v Pánovi, moje srdce vždy chcelo dávať slávu len Bohu a nikdy nie človeku. A vážim si svojho mentora za to, že ma tak dobre usmerňoval, tak ako ho k tomu viedol Duch Svätý. A že ma v láske naprával a učil ma tak, že som rástla a tak som sa odvtedy tak veľmi premenila. A to je ovocím tohto mentorovania. Môžete si prehliadnúť všetky moje vyučovania. Za uplynulé roky vyučujem 3-krát týždenne. A nikde tam nenájdete, že by som tam vyzdvihovala nejakého človeka. Že by som hovorila, ako potrebujete nejakého konkrétneho Božieho muža, Božieho proroka. Nikdy nedávam slávu žiadnemu človeku. Vždy oslavujem len Ježiša. Môžete to vidieť vo všetkých mojich vyučovaniach. Naozaj veľmi, veľmi vždy chcem, aby všetko, čo je cezo mňa uvoľňované, aby všetka sláva za to pripadla Ježišovi. A všetko, čo sa udeje v mojej službe, všetky zázraky, ktoré sa dejú, všetky tie svedectvá, ktoré počujeme alebo čítame o tom, ako ste boli požehnaní, všetka sláva za toto musí ísť Ježišovi. Prosím, nikdy nedávajte za toto slávu mne. Nie, ja som len nádobou. Všetko robí Ježiš vo mne. Ctíme si Božie nádoby, sú veľmi dôležité. Ctíme si ich, sme vďační za ich poslušnosť, ale nikdy ich neglorifikujeme. Ježiš je tým jediným, ktorý robí každý zázrak. Ježiš je tým, kto vykonáva každú premenu. Takže všetká sláva ide Ježišovi. Teraz, navždy, za každým. Haleluja. Haleluja. Takže už viac nie som dieťaťom v Pánovi. V minulosti som hovorila detské veci, ale teraz už nie som dieťaťom v Pánovi. A Boh mi dáva milosť na to, aby som to dokázala vyjadrovať najlepším spôsobom tak, aby nevznikli žiadne pochybnosti, komu patrí sláva. Vďaka ti, Pane. A tiež sa hovorí v 1. Korinským 9:20,
Pre Židov som sa stal Židom, aby som Židov získal. Toto hovorí apoštol Pavol. Pre Židov som sa stal podobný Židom, aby som Židov získal. Tým, čo sú pod zákonom, bol som aj ja akoby pod zákonom, hoci nie som pod zákonom, aby som získal tých, čo sú pod zákonom. Tým, čo sú bez zákona, bol som akoby bez zákona, hoci nie som bez zákona Božieho, keďže som pod zákonom Kristovým, aby som získal tých, čo sú bez zákona. Slabým som sa stal slabý, aby som slabých získal. Všetkým som sa stal všetkým, aby som tak všetkými možnými prostriedkami aspoň niektorých priviedol ku spáse. Je vám jasné, že Boh nás povolal k tomu, aby sme neboli tvrdohlaví a pyšní v našej kultúre, v našich spôsoboch? Je vám jasné, že Boh nás povolal k tomu, aby sme prejavovali rešpekt voči kultúre iných ľudí, a to na základe lásky? A to kvôli tomu, aby sme mohli zachrániť nejaké duše. Lebo keď prídete bez rešpektu voči inej kultúre, pretože každý žijeme v úplne inej kultúre a ani jedna nie je lepšia ako druhá, naša americká nie je lepšia ako nejaká iná, ale ak prídete povýšene s postojom, moja kultúra je najlepšia, nemusím na nej nič zmeniť. Toto nie je preukazovanie lásky, týmto neukazujete lásku. Napríklad prídete do inej krajiny, tam vám pripravia nejaké jedlo a v ich kultúre je to tak, že je to veľmi neúctivé, keď z toho jedla nič neochutnáte. Ak ste takýto, cítia takú bolesť, myslia si, že urobili niečo zlé, možno vás budú aj nenávidieť, takže toto im nemôžete urobiť. Ale v Amerike to tak nie je. Tu poviete, ďakujem, ja takéto jedlo nejem, som vegán alebo podobne, žiadny problém, ale v iných kultúrach je to inak. Takže Boh nás povolal k tomu, aby sme sa v láske prispôsobili tej kultúre, aby sme tých ľudí získali, aby sme im ukázali lásku, aby sa otvorili a dokázali prijať posolstvo Evanjelia, ktoré prinášate. Takže Afrika má úplne odlišnú kultúru, než má Amerika. Opakujem, ani jedna kultúra nie je lepšia než iná. Ale u nás, Američanov, je žiaľ často duch etnocentricizmu. Keď si myslíme, že naše americké je to najlepšie. Vždy správne a to ostatné nie je dobré. Takže africké národy majú úplne odlišnú kultúru a odlišnú kultúru aj v cirkvi. Takže v týchto cirkvách sa veci robia inak než v Amerike kvôli ich kultúrnym zvykom. A ďalej je dôležité zasievanie do Božieho diela, čo znamená dávanie do nejakej služby, teda siatie, dávanie Bohu cez nejakú službu. Takže ja a aj moji priatelia, ktorí prišli so mnou v ten deň do tej cirkvi, všetci sme zasiali semeno do tej služby s takýmto postojom srdca. Ježiš, zasievam toto semeno do Božieho diela, tam, kde pôsobí Božia moc. Toto je pre Ameriku a pre svet. Chcem, aby to, čo vidím tu, ako tu pôsobí Božia moc, aby sa, Pane, tiež dialo aj v Amerike. Preto teraz zasievam toto semeno do tvojho diela. Zasievam to tebe, aby som zožala to, čo tu vidím. Aby som zožala tvoje zázraky, tvoju moc, prebudenie. Takže s takýmto postojom sme zasiali naše semeno do tej služby. A prorok George Davy reprezentuje tú službu, je jej vedúcim. A tak v ich kultúre, ktorú majú tam, to nie je tak, že položíte obálku do košika, ktorý ide okolo. Toto je naša kultúra v Amerike a je to výborné, ale v ich kultúre je to odlišné. Takže u nich sa to robí tak, že kladiete semeno, ten dar, to semeno, ku nohám vedúceho tej služby, k nohám hlavy tej cirkvi. Lebo ten človek je reprezentantom tej služby, reprezentuje Božie dielo. Ste hlavou toho Božieho diela, kde pôsobí táto Božia moc a tak ju reprezentujete. Ale to semeno je dané Bohu. Nedávate to tomu človeku, ale Bohu. Takže v ich kultúre je to tak, že semeno kladiete pri nohy. Tak sa to robí v ich kultúre. Ale aj keď to takto robia, tak to vôbec nie je nejaké glorifikovanie, oslava človeka. Nie je to tak, že sa klaniate nejakému človeku, že sa mu ukláňate ako nejakému kráľovi. Absolútne to nie je tak. Oni to v ich kultúre vôbec takto neberú. Je to inak ako u nás. Oni jednoducho takto zasievajú svoje semeno Bohu. Takáto je ich kultúra.
Nemusíme to hneď odsudzovať. Príjmime to. Je to proste u nich tak. Samozrejme, že je dôležité rozumieť tomu, že takýmto spôsobom neoslavujú človeka. Keď sa ich na to spýtate a porozumiete im, tak sa môžete prispôsobiť ich kultúre a rešpektovať ju, aby ste získali duše. Keď som tam prišla, kázala som aj slúžila. A robila som to, čo hovorí Pavol. Stala som sa im podobným, aby som ich získala. Aby tí ľudia videli, títo ľudia si naozaj ctia vedúceho našej služby. Prejavujú mu úctu. Takže sme poklakli a položila som semeno pred Boha. Takže vôbec to nebola nejaká oslava, glorifikovanie človeka. Nejakým spôsobom. Bola to ich kultúra. Takisto v ich kultúre majú taký zvyk, že nazývajú vedúceho tej služby, hlavného pastora, vedúceho služby, alebo cirkvi, otec alebo mama. Otec alebo mama. Ide o duchovného otca. Apoštol Pavol povedal, máte mnohých učiteľov, ale len jedného otca. On tu o sebe použil slovo otec a mienil tým duchovné otcovstvo. V podstate to znamená mentor. Reprezentuje to prikrytie. Nie je tým myslený nebeský otec. Nie otec v nebesiach. Toto je ich kultúra. My toto v Amerike nerobíme. Hovoríme len pastor, hovoríme učiteľ, prorok, evangelista. Toto hovoríme my. Ale v ich kultúre hovoria otec alebo mama. V ich kultúre na to často používajú najmä dve slová. Tatko a baba. Baba znamená otec. Takže tatko znie v Amerike veľmi prihlúplo, lebo takýmto slovom nazývate svojho otca len keď ste malé dieťa. Keď vyrastiete, nazývate ho otec, ak chcete. Niektorí ho stále nazývajú tatko. Ale toto je v americkej kultúre. Ale u nich v Afrike je to inak. Oni si nehovoria, prečo by som ho mal nazvať tatko. Pre nich je to jednoducho otec. Duchovný otec. Tatko. Takže majú tatko a baba. Pričom baba v svahilčine znamená otec. A veľmi podobne je to aj v jazyku africkej Tanzánie. Takže môžete zostať pyšný a tvrdošiný a povedať si, ja nechcem hovoriť takéto slova. Ja ho budem nazývať prorok. Ale v ich kultúre budú toto považovať za veľmi neúctivé. Takže Boh nechce, aby som ja alebo my zostávali vo svojej pýche a starali sa o to, čo si ľudia o nás budú myslieť, aby sme zostali vo svojej kultúre a neprispôsobili sa, lenže potom nás tí ľudia nepríjmú. Takže aj ja som to povedala. Myslím, že som povedala aj baba, aj tatko. V súlade s ich kultúrou. Keby ten človek prišiel sem, tak by som všetkým nehovorila, toto je tatko, toto je baba, ale ja som bola tam a prejavovala som úctu voči ich kultúre. A boli tým dotknutí. Dotknutí tým, že ja Američanka, lebo najmä Američania zvyknú byť povýšeneckí. Boli veľmi dotknutí tým, že som si ich vážila, že som prišla v láske, že som nezostala vo svojom pyšnom postoji, ja som Američanka. Tí ľudia boli veľmi dotknutí tým, že som ich rešpektovala, že som k ním prišla s úctou. A George Davy je mojím mentorom až do dnešných dní. A som veľmi vďačná za to, že ho Boh priviedol do môjho života, aby sa stal Božou nádobou pre mňa. Takže myslím, že som vysvetlila všetko, čo bolo v tom videu. Snažili sa vykresliť ma v ňom ako človeka, ktorý vyvyšuje, glorifikuje iného človeka. Opakujem, bolo to už pred zopár rokmi. A teraz už viete, že prekrútili to, čo sa tam stalo, aby vám o mne ukázali nepravdivý obraz. Ale teraz ste mohli počuť odo mňa, ako to je. Že jediný, komu vzdávam slávu, je Ježiš. Haleluja. On je ten jediný, ktorý je hodný všetkej slávy a aj všetkej cti. Víta vás Troy Black. Chcel by som sa s vami zdieľať o tom, čo mi Boh povedal o Catherine Creek.
Najskôr krátka modlitba. Ježiš, vzdávam ti všetku česť a slávu. Bez teba nedokážem nič a prosím ťa, aby si teraz pracoval na srdciach ľudí, čo ma sledujú. Prosím, aby si ty k ním hovoril, aby počuli tvoje a nie moje slova. V mene Ježiš. Takže, ohľadom Catherine Crick mi Boh ukázal toto. A budem veľmi priamočiary a úprimný, keď budem toto hovoriť. Keď sa začala šíriť jej služba na webe, najskôr to bolo na TikToku, ale hneď na to, ako som začal vidieť jej videá na YouTube, tak som videl aj to, že dostáva veľa lajkov a začal som si všímať, ako veľmi rýchlo rastie jej služba. Najprv som len pozoroval to, čo robí a potom, už neskôr, vždy, keď som videl, koľko dostáva lajkov, tak za každým, keď som objavil jej video, prebehol som ho veľmi rýchlo. Nechcel som si tie videá celé prezrieť, ani nadpis som si neprečítal. Radšej som ich preskočil. A ak by sa ma v tom čase niekto spýtal, čo si myslíš o Catherine Crick, tak by som asi povedal niečo, čo počujem hovoriť veľa ľudí. Ľudia to hovorili o tom, čo ja zverejňujem a hovoria to aj o videách iných ľudí. Väčšinou použijú frázu: na tých videách je niečo, čo sa mi nepozdáva v duchu. Niečo tam nie je v poriadku. Toto by som vtedy povedal asi aj ja. A pritom som si neuvedomoval jedno, a to až dovtedy, kým Duch Svätý nezačal so mnou konkrétne jednať o Catherine Crick. Povedal mi, že žiarlim a že mám v srdci závisť. A to všetko kvôli tomu, že jej služba rástla oveľa rýchlejšie než tá moja. A v hlave som mával takéto myšlienky. Pane, veď ja som na YouTube už viac ako 10 rokov a pracujem naozaj veľmi tvrdo, ale jej služba rastie tak, že za 1,5 roka sa dostala ďalej než moja. Mal som takéto myšlienky. Lenže keď mi Duch Svätý začal ukazovať, že som jednal z pozície žiarlivosti, závisti a podobne, tak som bol tak usvedčený. Ťažko ma to zasiahlo a uvedomil som si toto. Nerobím si vôbec dobre. Nerobím dobre ani službe, ktorú mi Boh dal, keď budem závislivý a žiarlivý na to, čo Boh niekomu dáva do jeho života. A tak hneď ako mi to Pán ukázal, som z toho robil pokánie. Pane, odpusti mi, je mi to ľúto, že žiarlím na to, čo robíš v živote niekoho iného. A teraz, keď vidím, ako Catherine dostáva lajky, tak sa za ňu modlím a som tak nadšený, čo Boh robí v jej živote. A ešte niečo zaujímavé. Zavolal som priateľovi a pastorovi Chrisovi Garcia, ktorý je zas priateľom s Nelsonom Alvarezom, v ktorého zbore Catherine slúžila, aby som na ňu získal kontakt a aby som jej napísal slova povzbudenia, a Chris mi povedal toto. Nevidel si, čo sa udialo v posledných dňoch ohľadom Catherine Crick? Ja na to neviem o ničom. A on na to, objavilo sa zo pár kritických videí a ľudia sú znepokojení tým, čo tam povedala. Dokonca aj tí, ktorí sú zapojení do služby oslobodzovania. Toto boli jeho slova. A pritom práve oslobodzovanie je oblasť, kde si ju Boh veľmi používa. Všetci vieme, že vždy tu budú nejakí hľadači senzácií, ktorí vždy múdro vykrikujú a sú nahnevaní na prejavy Ducha Svätého, ale niekedy to príde až tak ďaleko, že toto začínajú hovoriť ľudia, ktorí pôsobia v rovnakých daroch ducha. A teraz to poviem veľmi napriamo, lebo Duch Svätý ma vedie k tomu, aby som bol takýto. Byť závislivý, byť žiarlivý a s takýmto postojom hodnotiť iných, o tom mi Pán hovoril, keď som si začal pripravovať toto video. My ako veriaci v Krista Ježiša, keď si niekto začne používať niekoho iného, máme príležitosť naskočiť do tohto vlaku a podporiť to, čo robí Boh, alebo máme ešte možnosť stať sa v tejto situácii Saulom. Ten bol kráľom nad Izraelom. Boh si pomazal Saula a povolal ho za kráľa. A Saula pomazal sám prorok Samuel, o ktorom Biblia hovorí, že žiadne jeho slovo nepadlo na zem. Čo inak povedané znamená, že Samuel bol dokonalým Božím prorokom, ak sa to tak dá povedať, alebo inak bol najlepší v starej zmluve. Bol asi najbližšie k Božiemu srdcu, asi najlepšie vedel počuť Boha, bol tak v zhode s Božou vôľou. A on išiel a pomazal Saula za kráľa, čo znamenalo, že Boh si legitímne používal Saula pre účely kráľovstva. A predsa sa Saul odvrátil od Pána a v písme vidíme, prečo to Saul urobil. Súvisí to so situáciou, v ktorej mu Samuel povedal, Boh od teba otrhne kráľovstvo, lebo tesne predtým Saul priznal, že vypočul hlas ľudu namiesto toho, čo mu Boh povedal cez Samuela. Začal poslúchať to, čo ľudia hovorili.
hovorili. Takže aj keď niekto pôsobí v službe oslobodzovania legitímne, alebo rovnako aj v nejakej inej službe ako prorok, pastor, evangelista, učiteľ, ten, kto povzbudzuje, tak to ešte neznamená, že sa nemôže stať žiarlivým, že zo závisti nemôže začať hovoriť zlé veci o niekom, kto tiež pracuje v Božom kráľovstve. Toto sa môže stať. Môže. Lebo Boh začne povyšovať ďalších Dávidov a my môžeme s Bohom naskočiť do tohto vlaku, alebo to celé minieme. A žiaľ, keď Saul urobil toto rozhodnutie, tak Duch Svätý od neho odišiel. Viem, že to je stará zmluva, takže teraz sa to nemusí stať takto. Ale Boh si nás už nebude používať rovnako. Nebude si nás používať tak ako predtým, ak začneme jednať z pozície žiarlivosti a závisti. A teraz vám ukážem niečo, čo o tom hovorí písmo, ale ešte predtým, Catherine Crick sa chystá navštíviť Holandsko v marci 21, takže ak žijete v Holandsku, tak vás veľmi povzbudzujem, choďte tam. A teraz prečítam pár veršov, ktoré podporia to, čo chcem povedať. Ale niektorí ľudia sa môžu spýtať, ak je Catherine naozaj od Pána a naozaj robí Božie dielo, ako vysvetlíš toto a toto, ako vysvetlíš, čo povedala? A toto sa môžete opýtať ohľadom kohokoľvek. A moja odpoveď na takúto otázku je toto. Určité dozretie je stále potrebné, aby sa udialo. A ja potrebujem v živote určité dozretie. Všetci to potrebujeme. A ak sme sa dostali do stavu, keď si myslíme, že nás sa to už netýka, tak to sme už riadne pyšní. A potrebujeme sa znížiť do pokory a nechať Pána, aby nás On povýšil. A nepokúšať sa povyšovať seba samých. Často, keď Pán povyšuje niekoho alebo jeho službu, tak máme tendenciu toho človeka zraziť dole, aby sme sa cítili lepšie. A problém je, že sa nesnažíme pokorovať, ale povyšovať tým, že toto robíme. Ale Boh nechce, aby sme takto jednali v jeho kráľovstve. 1. Korinským 3:1 až 11 to opisuje tak jasne. Pavol tu hovorí, a ja, bratia, nemohol som k vám hovoriť ako k duchovným, ale ako k telesným, ako deťom v Pánovi. Mliekom som vás krmil, nie tvrdým pokrmom, lebo by ste ho neboli mohli zniesť. Ten tvrdý pokrm znamená vyzreté učenie Božieho slova. Ba ešte ani teraz to nedokážete, lebo ešte stále ste telesní. Keďže sú žiarlivosť a sváry medzi vami, či nie ste telesní a nechodíte ako obyčajní ľudia, keď jeden hovoríte, ja som Pavlov a druhý Apolov, nesprávate sa príliš ľudský? Čo je Apolo a čo Pavol? Služobníci, cez ktorých ste uverili, a to každý tak, ako mu to dal Pán. Ja som zasadil, Apolo polial, ale Boh je ten, ktorý dával vzrast. Takže ani ten, čo sadí, ani ten, čo polieva, nie je nič, ale Boh, ktorý spôsobuje rast. Kto sadí a kto polieva, sú jedno, ale každý dostane svoju vlastnú odmenu podľa vlastnej práce. Mali by sme byť viac zameraní na to, čo Boh chce robiť cez nás, než cez druhých. Môžeme oslavovať ich víťazstvá, ale ak vám Duch Svätý povie konkrétne, počuj, tento človek nie je od Pána, tak ho potom nepočúvajte. Netvrdím, že neexistujú falošní učitelia a proroci. Ježiš a písmo veľmi jasne hovoria, že v posledných dňoch bude mnoho falošných prorokov a učiteľov. Ale písmo tiež veľmi jasne hovorí to, že ak niekto vyhlasuje, že Ježiš Kristus je Pán, tak nemôže hovoriť z pozície démonov. Hovorí to z Ducha Svätého. A naopak, ak niekto preklína Ježiša, nehovorí z Ducha Svätého, ale z iného ducha. Takže potrebujeme sa naučiť rozlišovať, skúšať duchov pomocou Ducha Svätého a nielen našim intelektom. Verš 10 hovorí, ja ako múdry staviteľ podľa milosti Bohom mi danej položil som základ, tým základom je Ježiš Kristus, ale iní stavia na ňom, každý však nech si dáva pozor, ako na ni stavia, lebo nikto nemôže položiť iný základ, než ten, čo je položený a tým je Ježiš Kristus. Pavol hovorí, že Ježiš je základ a že on ho položil, aby iní naň stavali. A toto Pavla nerozčulovalo, ani trocha ho netrápilo, že naň iní stavajú, lebo jeho zameraním, túžbou jeho srdca bolo, poďme budovať Božie kráľovstvo. Nebudujme svoje kráľovstvo. Nebudujme svoje mená. Poďme spolubudovať kráľovstvo Božie a je úplne jedno, komu za to pripíšu zásluhy. Na tom nezáleží, ak Boh za to získa všetku slávu. V Matúšovi 12 Ježiš povedal, ak Satan vyháňa Satana, tak potom je rozdelený proti sebe samému. Ako potom obstojí jeho kráľovstvo? Viete, čo tu Ježiš hovorí? Že Satan nebude vyháňať démonov, jasné? Ak niekto legitímne oslobodzuje ľudí
cez Ježišovu krv, Ježišovou mocou od démonických duchov, tak je to pôsobenie Ducha Svätého. Satan to nebude robiť. Ďalej Ježiš hovorí, ale ak ja Belzebúbom vyháňam démonov, kým ich vyháňajú vaši synovia? Preto oni budú vašimi sudcami. Ježiš tu takto reaguje na tvrdenia náboženských vodcov, ktorí hovorili, Ježiš vyháňa démonov pánom démonov. A teraz tu musím na chvíľu zastať a povedať toto. Mnohí ľudia sledujú službu ľudí ako Catherine Crick, Randy Clark a podobne a na videách ich vidia, ako sa modlia za ľudí a ľudia na to často reagujú tak, že vykrikujú, padajú na zem, lebo sa prejavujú démoni. A potom títo kritici vyletia na Božích služobníkov a začnú ich odsudzovať. Ale počúvajte, Ježiš to robil rovnako. Písmo hovorí, ako Ježiš všade vyháňal démonov a na jednom mieste sa píše, že démoni vychádzali s hlasným krikom. A takisto máme zapísané, že Ježiš sa modlil za chlapca, ten padol na zem a kotulal sa v krčoch hore-dole. Ak démoni takto reagovali na Ježišove modlitby, tak to isté môžeme očakávať aj my dnes. A nemôžeme posudzovať služobníkov na základe reakcií ľudí na ich modlitby. Duch Svätý mi hovorí, že niektorí ľudia sú teraz oslobodzovaní od tohto náboženského spôsobu rozmýšľania. Duch Svätý mení vašu myseľ a ja ho za to oslavujem, lebo nie je nejakého odsúdenia pre tých, čo sú v Kristovi Ježišovi. Toto nie je o tom, aby ste sa cítili vinní, ale Pán nás chce dostať do takého vnútorného postoja, kedy nebudeme robiť niečo zo strachu, ale nebudeme ani jednať s postojom závisti, žiarlivosti a sváru.